Myslím presvedčený, že ste toto svoje rozhodnutie urobili slobodne a dobrovoľne, po zrelom uvážení na základe vzájomnej dohody. Toto vaše spoločné rozhodnutie bude v tejto pre vás tak významnej chvíli na tomto mieste slávnostne spečatené. Vážený pán starosta, predstavujem vám snúbencov. Ženich Štefan Poják, nevesta Angelika Semerádová. Svedkovia Margita Žigová a Gabriel Gujkáš. Snúbenci v žiadosti uzavretie manželstva vyhlasujú, že nie sú im známe okolnosti vylúčujúce uzavrieť ich manželstvo, že obaja navzájom poznajú svoj zdravotný stav a prehlasujú, že budú používať priezviska Poják Pojáková, priezviskom spoločných detí bude Poják Pojáková. Podľa dokladov priložených k žiadosti obaja snúbenci sú podľa platného práva spôsobili uzavrieť manželstvo. Pán starosta, žiadam vás, aby ste predniesli slávnostný príhovor a vykonali sobášny akt. Vážení snúbenci, po spoločných úvahách rozhodli ste sa pre tento deň, ktorý sa stáva dôležitým medzníkom vo vašom živote. Keď pôjdete ruka v ruke do všetných dní, ktoré vás čakajú, je za vami reťaz z tých najkrajších chvíľ, v ktorých ste robili tie najkrajšie plány vašej spoločnej budúcnosti. A dnes sa všetko splní slávnostným prehlásením, keď sa spoja vaše cesty v jednu cestu spoločnú. Verím, že to bude cesta prehriata láskou, či už pôjdete cestou voniacou jarou, alebo bude lemovaná jesenným srieňom, či striebornými závojmi snehu, cestou, ktorá bude zaliata slnečným jasom, alebo niekedy tiež zatienená tieňom oblaku. Všetci ľudia túžia po láske, snívajú o nej, túžia ju prežiť, podržať si ju po celý život. Poznať lásku, uchovať si ju, znamená hovoriť s básnikom. Lásku si vážte už teraz v mladosti a z roky stále viac a viac, veď to nie je chodiť na prechádzky a nežne hľadiť na mesiac. Príde i niečas, búrka, piesek, potom skrehli, kto vás zohrie. Láska je ako dobrá pieseň. Pieseň zložiť, veru ťažko je. Uzavierajte dnes, vážení snúbenci, sobáš, nerozlučné priateľstvo a spolužitie dvoch ľudí. Vidíte dnes do nového obleku prestrojený svet podľa vašich predstav. Tento svet však nie je už v našej dobe iba vašim, ale aj našim, nás všetkých, celej našej spoločnosti. Zánik závislosti a podriadenosti ženy vôli muža v rodine, riešenie všetkých manželských a rodinných záležitostí vzájomným porozumením a dohodou, to je ten splnený dávny sen. Prišiel čas, keď človek ľúbi človeka ako rovnocenného partnera v živote. To umožňuje každému z vás, aby ste spoznali miesto v spoločnosti, aby ste mohli plne precítiť obrovskú radosť, ktorú dáva človeku tvoriaca práca, láska, priateľstvo a spoločný cieľ. Stojí pred vami, vážení snúbenci, nový život. Život ako biela plachetnica, plná snov, plná ideálov. Vážení snúbenci, zo srdca vám prajem, aby celý váš život bol šťastný a spokojný, aby ste v jeseň svojho života mali na tie najkrajšie spomienky. Želám vám veľa spoločných úspechov, osobných radostí a šťastie. Nech sa splnia všetky túžby a priania vašich milujúcich sa srdc. Vážení prítomní, teraz nasleduje slávnostný sľub. Žiadam vás, aby ste vstali. Vážení snúbenci, v žiadosti o uzavretí manželstva ste súhlasne vyhlásili, že nie sú vám známe okolnosti vylučujúce uzavretie manželstva, že obaja navzájom poznáte svoj zdravotný stav, že po uzavretí manželstva budete používať priezviska Poják Pojáková. Priezviskom spoločných detí bude Poják Pojáková. Vaše súhlasné vyhlásenie o vstupe do manželstva máte ešte prejaviť verejne, a to slávnostným spôsobom v prítomnosti dvoch svedkov. Preto pýtam sa vás,
ženích Štefan Poják, či vstupujete do manželstva s prítomnou Angelikou Semerádovou. Ďakujem. Pýtam sa vás, nevesta Angelika Semerádová, či vstupujete do manželstva s prítomným Štefanom Pojákom. Áno. Ďakujem. Pretože ste splnili všetky podmienky, ktoré vyžaduje právny poriadok Slovenskej republiky pre vznik manželstva, vyhlasujem vaše manželstvo za právoplatne uzavreté. Snúbenci sa dohodli, že budú používať spoločné priezvisko Pojáková, pretože snúbenci splnili všetky podmienky, ktoré vyžaduje právny poriadok Slovenskej republiky pre vznik manželstva. Bolo manželstvo vyhlásené s obášťacím za právoplatne uzavreté. Zápisník sa bola prečítaná, žiadam ženicha, nevestu a svedkov, aby ju podpísali. Vážení snúbenci, dovolte mi, aby som vás požiadal, aby ste si navzájom tým menej snúb na plesenie a svoj slávnostný sľub spečatili prvým manželským mostom. Thank you.
Ciao.